riaditeľom nemocnice Sojsalanovcov, vážne? To určite nie. Keď budeš tým advokátom, povedz mu, nech mi pripraví rovnakú zmluvu, akú pripravil tebe. Tvoja mama ju podpíše a bude na čele nemocnice. Nech ma s tým nikto neobťažuje. Jeho Starký urobil, čo sa dalo a stále nie ste spokojní. Volá Ruin lekár. Prosím. Ale kdeže, nevyrušujete, počúvam vás. Rozumiem. Dobre, ďakujem, že ste ma informovali. Pekný deň. Ruju dnes prepustia z nemocnice. Ak to chápem správne, už tam nechce zostať, ďalej sa vraj bude liečiť doma. Kam ideš? Za Rujou. Stačí spomenúť Ruju a on už bez hlavou uteká. Ale Ruja asi nie je pripravená vidieť Yamana. Má posttraumatickú poruchu. Áno. Počujte, ja tam pôjdem. Kľúče? Dobre, tam sú. Postaram sa o Yamana. Tak choď. Yaman, idem s tebou. Keď uvidí, že sme sa pomerili, určite jej to padne dobre. Čo povieš? Dobre. Tak poď. Denis. Vieš, ja so súrodencami nevychádzam. Veľmi som chcel. Snažil som sa. Ale nešlo to. Nechýbam im. Bolí to. Veľmi. Kiež by to... No... To medzi nami bolo inak. Urobíme, čo sa bude dať. Tak teda... Daj mi ten kľúč. Nasedaj. Tu môžete zastaviť. Nech sa páči. Ďakujem. Edže? Vitaj, moja. Poď ďalej, čala. Ale vyzuj si to pánky. Kto to zase prišiel? Koľkých chceš ešte natlačiť do tohto domu? Čalo, Zlatko. Pozri, kto je tu. Kto? Náš detko.
To je tá staršia? Tá má už dosť rokov. Mala by sa vydať čo najskôr. Nech nezostane na odsud. Akože vydať? Len žartuje. Je to mladá slečna. Poskaj ruku starému otcovi. Otec, Vidím, že tvoje deti sú poriadne namyslené. poďte, dievčatá. Porozprávame sa tam. Rozprávajte sa tu. Kam to idete? Tento muž je môj otec. Teraz už chápem, prečo si nás doteraz nezoznámil. Nebojte sa. Nebudete to musieť znášať príliš dlho. Teda, ak sa mi rozhodnete veriť. Ale prečo ma nechce vidieť? Čo som jej urobil? Nič si jej neurobil Yaman. Keď ťa vidí, spúšťa sa jej trauma. Pozri, nehovorím ti to ako brat, ale ako lekár. Mohol by si ju načas nechať tak? Bude na tom psychicky lepšie. A keď na ňu nebudeš tlačiť, možno sa sama bude chcieť stretnúť, lebo jej budeš chýbať. Dobre. Vážne? Tak to otoč. Nie, počuj. Neukážem sa jej. Nech ma nevidí. Vieš, v poslednom čase hovorila len s tebou. Pôjdeme. Ty ju odprevadíš domov. Ak ti to neprekáža. Neblázni. V prvom rade som tvoj brat, až potom lekár. A ak ma znova nezbiješ, urobím, čo bude v mojich silách. Neslihan, to dedičstvo je preňho veľká záťaž. Veď ho ani nechce. Vraj ho dá prepísať na teba. Sú veci, o ktorých nevieš, Guven. Aké veci? Musím si o tom pohovoriť s Alim. Ak chceš, tak to povedz najprv mne. A potom to spolu povieme jemu. Môže byť? Pôjdem za tebou. Dobre. Fajn. Tak sa uvidíme. Ozge? Musím odísť. Uvidíme sa neskôr. Dobre, maj sa, Zlatko. Ruja, Denis, dobre, že som ťa zastihol. čo tu hľadáš? Teba. Ruja, poď. Nepovedzte, že ste jej mama. Veď vyzeráte ako sestry. Ja som Denis. Teší ma, som syn Guvena Aidina. Tak vitaj, Ďakujem. že si sa aj ukázal. Keď budeš chcieť uniesť moju dcéru, nezabudni ma o tom informovať. Dobre. Kde trčí ten taxík? Ja vás odveziem. Netreba. Ona nech ide taxíkom. Prosím. Dáte mi ešte jednu šancu.
Jediné, čo chcem, je chrániť vaše práva. Som váš otec. Musím stáť pri vás. Je dôležité, aby ste mi dôverovali. Máme si povedal, že ak ti nedá polovicu majetku, nerozvedieš sa. Rozvediem sa. Nechcem od nej nič. Ale ešte predtým sa chcem postarať o to, aby vám dala to, čo vám patrí. A ty si kto? Nikto. Alas. Synak, som rád, že si prišiel. Poď dnu. No teda, prisahám, že je vás viac ako hadov. Nechaj nás o samote. Prosím. Synak, len poď. Poď dnu. Prišiel som po sestry, lebo viem, že ti za každým naletia. AJ, poď aj ty, kurací mozog. Ale ja tu ocka nenechám. AJ, My zostaneme tu. ideme domov, nebláznite. Mama na nás kašle, Alas. Nevrátime sa. Kým nám nedá to, čo nám patrí, neuvidí nás. A čo, chcete bývať v tejto diere? Kroť sa, počuješ? Aby ste na ňu raz neboli odkázaní. Má pravdu. Preto musíme držať spolu. Alas, synček, pozri, ja viem, že teraz máš v hlave zmetok. Ale pokús sa všetko hodiť za hlavu. Mali by sme držať spolu. Ty si prekročil hranicu. Už ti neverím. Ja už s tebou nikdy držať nebudem, otec. No vidíš, ja som to hovoril. Rúbal si privysoko. Vždy budeš mať takého syna, akým si bol ty sám. Pohovorím si s mamou. Nejako to vyriešim. A potom prídem. Alas, čo chceš vlastne urobiť? Do mojich plánov ťa nič nie je. Poď, Zlatko. Ďakujeme, Denis. Nie za čo. Poďme. Denis. Stretol si sa ešte s Jamanom. Áno, stretol. A vieš, že som odišla z nemocnice? Aby si sa uzdravila, nepotrebuješ Jamana. Tak choď. Poď, moja, poďme. Zlatíčko. Ruja. Si v poriadku. Moment. Ruja, upokoj sa. Budeme dýchať spolu. Vdýchni nosom, vydýchni ústami. Poďme. Ja nechcem. Nechcem, nedokážem to. Chcem odísť. Poď.
Prosím, oci. Si s mamou? Dobre. Som blízko, hneď prídem. Teraz už rozumiem, prečo pán Ešref zanechal celé dedičstvo Jamanovi. Ale prečo chcel, aby som viedol nemocnicu? Teda, to nie je možné. Hovorím ti, že také niečo nemôžem prijať. Zrejme ti veril. Ale samozrejme, ak nechceš, nemusíš to brať. Nechcem nikomu nič vnúcovať. Ty sa na mňa hneváš? Áno, hnevám. Prečo? Za to, čo som včera povedal? Áno, presne preto, Guven. Nesmieš tak hovoriť. Ani jeden nemáme právo tak hovoriť. Nie je to také jednoduché. Nie, to nie je. Kto tvrdil niečo také? Nie je to ľahké. Teba sa to vôbec netýka. Tak teda koho? Mňa. Mojich pocitov. Môjho prežívania. Mrzí ma to. Mrzí ma, že k tebe aj po toľkom čase stále niečo cítim. Je mi ľúto, že najmilšej žene na svete budem musieť povedať, že milujem Neslihan. Bojím sa, že ju to zničí. Ale tebe sa ospravedlňovať nebudem. Žiadam to od teba. Vieš, prečo sa ti nemôžem ospravedlniť? Otec, čo sa Jasné, deje? že viem. Vy sa hádate? Áno. Nie. Dobre, tak odchádzam. Jaman, Ali. Synček, nechoď preč. Veď je to tvoj dom, sadni si. no, tak mám odísť ja? To tým chceš povedať? Guven, sedíš si na ušiach. Tak ako si to myslela? Nechápem, čo tu riešiš. Ali! No čo je? Pozrite, niečo vám poviem. Ak to nesúvisí so mnou, nechajte ma a odídem. Mám toho vážne pokrk. Poď, sadni si. Poď sem. Dobre. Prepáč, len poď. Ali, otcovi si povedal, že celé dedičstvo chceš prepísať na mňa. Áno, už máš tú zmluvu, môžem ju podpísať. Nie, počkaj, ja nič také nechcem. Chcem, aby dedičstvo zostalo tebe, ako si želal tvoj starý otec, aspoň zatiaľ. To nie, ja tomu vôbec nerozumiem. Starý otec to neurobil len tak. Určite mal na to dôvod. Vedel, že môj rozvod so Serhanom môže spôsobiť problémy. Preto to urobil a predpokladal správne. Vidíš, Serhan ho vôbec neprekvapil. Ten sviniar. Čo urobil? Požaduje polovicu dedičstva za to, že sa so mnou hneď rozvedie. Veď vieš, Áno, samozrejme. že ani ja neprahnem po majetku. Dal mi rozvodové papiere a ja som ich podpísala. Ale na základe tohto želania tvojho starého otca... Si môže trhnúť. Preto mi odkázal celé dedičstvo. Náš starý otec bol múdry človek. Ale teraz hucká tvojich súrodencov proti mne. Robí to len preto, aby získal niečo z majetku. Rozumiem, mami.
Dedičstvo bude zatiaľ u mňa. Dobre. Keď budete chcieť, dostanete ho. Ja idem. A kam? Idem navštíviť Ruju. Stále ma nechce vidieť. Počkaj. Buď trpezlivý. Dobre. A zapamätaj si. Láska lieči. Tak choď. Je u nás doktor. Čo je? Uškujete plány? Nestačí, že si všetko zhrabol? Ešte aj tvoj otec sa priživí. Ohniny z cesty. Ukradol si, čo je naše, ale mne neutečieš. Ešte sa nenarodil taký, ktorý by dobehol Alaza z Hoysala. Nič z toho nedostaneš. Ani si neškrtneš. Len to skús. Už nech je. Ten rozvod za nami. A potom zbavím Aliho tej ťarchy. Neboj sa, Guven. Kedy máte súd? Zajtra. Teda, nerátam s tým, že to bude jednoduché. Ale nech sa stane čokoľvek, budem bojovať, aby sa to skončilo. Inak prišiel Denis. Denis? Môj syn. To sa teším. Ďakujem. Aj preto som so Zgen nemohol hovoriť. Guven, neurob kvôli mne žiadnu. Nič sa nedeje len kvôli tebe. Neboj sa. Ale, no pozrime sa na to. Kože to tu len vidím? Ahoj, Alas. Doktor Guven Aidi. Zázračný lekár. Vítaj, Alas. Necítim sa vítaný. Vidím, že nestrácaš čas. Čo tu robíte? Rozoberáte, ako naložíte s dedičstvom? Čo to má znamenať, Alas? Takto so mnou nehovor, mohol by si sa ovládať. Bude lepšie, ak pôjdem. Ale pán doktor, ako pekne sme sa rozprávali. Dávaj si pozor na jazyk, chlapče. Radšej idem. Guven, prekaž mu to. Alas, čo to má znamenať? Je to tak, že vždy, keď sa postavím na tvoju stranu, hodíš mi polená pod nohy. Vieš vôbec, o čom hovoríš? To ty komplikuješ situáciu.
Ja tu nerobím nič zlé. A nepotrebujem, aby si stál na mojej strane. Chcem, aby si stál pri mne ako môj syn. Kde sú Edge a Chala? Sú s otcom. Mami. Pozri. Ja ti rozumiem, dobre? Robíš všetko preto, aby otec nedostal z toho dedičstva nič, ja viem. Viem o jednom riešení. Čo navrhuješ? Jaman prevedie všetko na mňa a otcovi sa nič neujde. Nie, niečo také nedovolím, Alas, nie. Lebo mi neveríš. Lebo neverím tvojmu otcovi. To jemu neverím. Zmanipuluje vás, určite vás nejako obalamutí a zoberie vám všetko, čo máte. Musím vás predsa chrániť. Neverím mu. Nakoniec ešte... Čo nakoniec? Nakoniec vyhrá otec. Vždy robíš všetko tak, že nakoniec vyhrá otec. Rozumieš? Alas, čo to hovoríš? Kam ideš? Počkaj ma. Nechaj ma, odchádzam. Poď sem. Dookola sa motáme v tom istom. Stále dookola. Kam ideš? Počkaj. Alas? Alas? No tak, čo to hovoríš? Odídeš z domu kvôli dedičstvu? Ty si myslíš, že je to kvôli tomu, mama? Kvôli tvojim rozhodnutiam? Ako vždy vybrala si svojho milovaného syna, nie mňa. Ale mne už stačilo. Odteraz si ani ja nevyberám teba. Nedovolím, aby si proti mne huckal svoje sestry. Haló? Dobrý deň. Ďakujem, dobre, ďakujem pekne. Chcela by som vás o niečo poprosiť. Mohli by ste zrušiť karty mojich detí? Áno, áno, všetky. Debetné, kreditné karty, náhradné, všetky, čo majú. Áno, zrušte ich všetky. Veľmi pekne ďakujem. Osman! Prosím, pani Nesliha. Čo sa tam deje? Realiťák. Pýtal sa, či je tento dom na predaj. Vraj hľadá dom pani Šebnem. Šebnemin dom? Áno. Dobre, ďakujem. Nemáte za čo. Choď, choď. Pomaly, pomaly, nech si nedolámeš ruky. Ale prosím ťa, už je to tam. Poďme, zober to. Teda. Čo sa stalo? Chala z Edge odišli z domu. Dôvod? Ich starký odkázal celé dedičstvo Jamanovi. Čo? Z toho chlapca sa tuším stal kráľ Sojsalanovcov. Tak to preto prišiel Alas. On bol tu? Pýtal sa na Jamana. Fakt zaujímavé. Čo na mňa pozeráš? Ak máš v hlave aspoň kúsok rozumu, tak sa s tým darebákom už nikdy viac nestretneš. Buď ticho a staraj sa láskavo o seba. To ma podrž. Počúvaj. Chala z Edge sa vraj presťahovali do chudobnej štvrte. To naozaj? Majú dom aj v chudobnej štvrti? Určite si z teba len strieľa. Čo ja viem, je možné, že iba žartuje. Aha, vraj bývajú u detka. Prekliatý serán. Lakomec, za neho svojho otca sa nepostaral. Čo tam bude robiť moja pekná princezná?
Možno majú aj kravu. Pane Bože, myslíš, že teraz rieši kravu? Buď ticho asi, Bože dobrý. Nie, nemôžem ju v tom teraz takto nechať. Zavolám jej, nech ju trochu poteším. Pozri, ako sa má správať pravý gentleman. Ten tvoj Alas má len veľa rečí, ale nič pre teba neurobí. Zmizni a staraj sa o seba. Musíš niečo urobiť, nech sa rozhýbe. Haló? Princezná? Kde? Pošli mi adresu. Ktorá je to štvrť? Poď. Rúja na mne nemá náladu, ale tebe neprekážam. Ešte je maličká, neznesie toľko negatívnej energie. Nevymýšľaj si. Pozri, len si natiahla ruku a už je celá zježená. Neboj sa, maličká, ja ťa ochránim. Veď som nič nespravila. Jedla si? Nejedla. Mohla by som ju aj ja pohľadkať. Už je mi lepšie. Je tvoja. Taká zlatá. Počkaj, stoj. Stoj. Denis, ďakujem, že si ju rozosmial. Postaraj sa o ňu. Ja teraz pôjdem. Nech ma nezbadá a nezlekne sa. Čo sa stalo? Poškriabala ťa? Utiekla. Nech ide. Je to mačka, kvôli nej nemusíš plakať. Je mi smutno za Jamanom, Denis. Prečo neprišiel? Prečo mi vôbec nezavolá? Ja ho veľmi potrebujem, inak sa z toho nedostanem. Rúja, musím ti niečo povedať. Posledný človek, ktorého teraz potrebuješ, je Yaman. Si na ňo namotaná. To je všetko. Prežívaš dočasnú krízu. Porozmýšľaj o tom. Ale ja ho veľmi ľúbim, Denis. Viem, že to teraz vidíš takto. Už som pracoval s takými prípadmi. Robíš všetko preto, aby si na ňo zabudla, ale nedokážeš to. Lebo si na ňo tak zvykla, že ho stále hľadáš. Ale on ti nerobí dobre, Ruja. Nie je pre teba dobrý. A ani nebude. Ako lekár budem v tejto situácii stáť pri tebe. Nie si sama. Rozumiem ti. Budeš v poriadku, Ruja. Na predaj. Nesrihan. Smiem vojsť? Isteže. Prosím.
Dáš si niečo na pitie? Nie, ďakujem. Predávaš dom? Čo urobíš? Kúpiš ho, aby som odtiaľto čo najrýchlejšie odišla? Nič sa neboj, predá sa rýchlo. Ponúkla som ho za dobrú cenu, veľmi výhodnú. A zbavíš sa ma. Vezmem aj Ruju. A pôjdeme niekam ďaleko. Ja tento dom, v ktorom ste držali Yamana Aliho a v ktorom prišiel o život môj otec, nenávidím. Najradšej by som ho sama dala zbúrať. Ale Ruja zažila v poslednom čase strašné veci. A myslím si, že ak ju odtiaľto vezmeš preč, tak sa jej nepolepší. Preto si želám, aby si to premyslela a zostala tu. A ak chceš, môžeš sa vrátiť do nemocnice. To naozaj. Odviedla si dobrú prácu. Leslia. Už som povedala. Nášmu kamarátstvu je koniec. Len sa snažím urobiť pre všetkých to najlepšie. Keď sa na to budeš cítiť, príď do práce. Si skvelá. Ďakujem. Čo je? Alas? Čo robíš? Neprídeš? Nepríde. A gratulujem ti. Mal si pravdu. Čo sa stalo? To je jedno. Skús nejako vysvetliť dievčatám, že ich nevyzdvihnem. Mama nám dala zrušiť všetky karty. Žiadny hotel nebude. Popravde ma to neprekvapuje. A kam pôjdeš ty? Kde budeš bývať? Príď sem, Alas. Nie, nechcem. Ja sa o seba postaram. Ty sa staraj o dievčatá, to stačí. Vitajte. Dobrý večer. Vitaj. Zdravím. Pripravím sa. Dobre. Vitaj. Dnes tu zostanem. Len aby si vedel. Ako dlho len chceš? Ďakujem. Otvoríš mi účet? Zaplatím to neskôr. Som smedný. Nalej Alazovi, čo bude chcieť.